Nezjedol si brokolicu. Bez brokolice žiadna telka. Mami. Milo, to je brokolica? Nie, to je tyčka, ale chápem, že ťa to môže míliť. Povedala som, zjedz to. Nemyslíš to tak, že to mám dojesť však? Nevieme bez nich žiť. To odo mňa nebolo pekné, idem jej povedať prepáč. Mama? Mama! Ani Mars bez nich nevie žiť. Pustite ju! Počkať! Pustite ma! Som na vesmírnej lodi! Tak to je cool! Len si ťa doberám. Vítaj na Marse. Volám sa Gribble. Sleduj. Čo sa to deje? Mars potrebuje mami. Tak ich Marťanky kradnú zo Zeme, aby im vychovávali deti. Kto vedel, že byť matkou je taká drina? Musím zachrániť moju mamu! Ako sa dostaneme cez tie Marťanky? Pustiť zadkotris! Tak toto budem chcieť na Vianoce! Nedá sa vrátiť späť. Bez mami. Keď chcete na niekoho strieľať laserom, aspoň by ste mu mali priniesť náhradné trenírky! Mamu na Mars. V medziplanetárnom Disney Digital 3D. Uvidíte v kinách.